Zdravím vás u ďalšieho videa a dneska je to sexuálne, je tu so mnou Vila. A hlasovanie máte to tretí diel. Hej, Bača som iba potreboval spraviť cez game mode, to je nič. To hneď spravíme. Dnes spravíme game mode, čisto. Tak. Tak, tam tanul a pokračujeme tak, jak jsme skončili minule. No, nie minule. Já jsem trošku v skrině, jsem vykopal to z této maličké dílky. Dal jsem to večer, potom jsem byl velmi daleko za Štandakte. A potom jsem šel trošku za Francesca a Luciu, která se nám despavila asi. Nie, Francesco! Francesco zje. OK, takže tam někde je to je vlastně, tak tam někde možná vidíte takovou věžu. Podívej se, Francesco. No, a ta věža je len taká. Možná, jak už vidíte na minimape, tak je tam taký menší hrad. Neviem sa spravím. Co? Tak. Takže to máme tam waypoint taký červenou a minimape, vidno to tu má presne ešte. A tam je Slime ostrov, sa potom pozrieme. Hej, a vyklánete to, čo ste preskúmali, čiže je to tu má trošku určite. No ja by som sa asi najedol, trošku viac som hral vo skríne. A som spravil túto farmu. A ten hrad skúsime dneska tak menej dobiť a budú 2 diely. Jej! A vlastne nevidel video iba ten timelapse. 2 timelapsy. Divné zvuky vydávajú. No nič. Skúsime ísť. Helmet by som sa mohol. Tak, jel som sa a idem ďalej. Cez vodu, cez rieku. Ten hrad som sa išiel pozrieť ešte tým kreatívom, ktorý ste videli, že mám zapnutý a tak jak vyzerá. Toto. Ale poďme sa nám pozrieť. Tam je repa. A keď mám iba ironový meč, s ktorým neviem, čo to zvoním, ale asi by som išiel skôr domov. Tak ja tam dám asi home a... O nič, ja to sriem, keď idem domov. Keď som tam... Ups. Páčte, pokračujem s hrávaním. Tak, máme plné hápka a poďme na to. Nebudem to zdržovať, ale viac tých krompačov. Pikexiky. Tak. Ono by vlastne bolo dobre tam zobrať aj jedno noviako. Že keby sa to dlho ničil tam. Tak. Ja si myslím, že to nič také moje. Nič, ja spravím ďalší stripka, co tam vrátim. Letím to game modom a tam sú endermatovia. Vyjdete preč. Môžu tam prísť iní. Takže. Tak ale tých spawnerov tam je veľmi veľa, akože. To je, či zvládnem celé, ako. To určite sa bio minimálne raz, ale. Ja tak stratíte veci. Buď to nechám na ďalšiu epizódu, alebo to spravím už teraz.
Au. Nie, tak toto je. Čo to je za moba? Však on. No tak ako slabý nie. Čo uberáte? OK, uberajú veľa. Ale som celkom ako s týmto slabý, tak jaj, tak nie, toto fakt nebude. Ten hrad je nedobijem takto iba. Dobre, tak to som nečakal. Wow. Joj, tak toto bolo ešte poriadne, ale... Wow. Tak aspoň skúsim ísť do toho portálu. Však ten lukostros by ma dal aj na dve rany. Dobre, tak máš ho 3. Ale... Oni uberajú tak veľa. Čakajte. No, dobré. Tak, čo nás to robí? Aha, dostal svoje také Darkness Arrow. Unnamed. A taký Magic Essence. Aj Dark Stuff. Tak to neviem. Jak sa robí táto nová stavka? 1 Diamond, 1 Stick and Magic Essence. Máš na ten stick, mám. Viac nie. OK. I tak, asi to spravíme ináč. Asi. Tak spravíme v tomto diele. Ja sa pozrieme na natáčam. Spravíme časem, OK. Takže to bude menší strih. Je po strihu, takže... Skúsime sa aspoň pozrieť do toho portálu a keď nie, tak skúsime ísť do toho slimového ostrovu. Slime ostrov to ani... Tebe taká prechádzka zelenou záhradou. Tak. Z toho mám divný pocit, reptají divné zvuky a idem domov. Tak. OK, takže je ten ostrovek. Tam je ten ostrovek. Ten ostrovek tak v oblakoch niekde a je to celkom vysoko. Tak by ma to teda mohlo také tie bloky. Lol. Tak, tam by to mohlo ísť. Tam kde? Tam je. Možno, že to... No. Čo šortovám? Fár radšej. Tak mám lepší nápad, my pôjdeme robiť toto. Áno, yes. Tam je to, nie že ťažké, ale je to taká proste väža, že by mal byť boss. Tak aspoň za čo dobieme. Nech to nie je také nudné.
Hej, prvé 2 diely boli na začiatky. Ale ako ten hrad, vy to nedobijete s ironovým mečom. Ani z taký sa neviem, keď prídete ku tomu spawneru, hneď už sa začne. No a už začínajú. Jo, nie, spidery. Tak ja spiderov nemám rád. No poď. Poď na mňa, poď. Nie, spider, mňa zbieš. Ja počujem konia. Nie, to nie je ten skeleton horse. Oh damn. Tak nie, toto nie, to už je veľa. Nestal si veľa mač. OK. XP sa na to XP, dobre, ale... Ďalší pavučík. A nie si ty... Čo na mňa ide? To je taká mucha iba. Nie, to je taký cave spider. OK. Tak ja idem radšej tento. Ako my ten spawner sme zničili a my sme nezobrali tú čestku, sakra. Tam je druhá väža. OK. Tak skúsime tamtu, to je asi menšie, dúfam. Nie, tak nie, nemá toto. Nie, koniec sú iba tamtý. Šťastie, že to nie je skeleton horse. Lebo ty až taký milý zase ja sú. Čakaj, ty si Bluefinch? Ty Bluefinch, minulého možno sa neho pamätáte. Tak okej, poď na mňa. Ty kejvko. Okej, to nebolo nič ťažké. Veď. Yes. Wow. Hej, ale tie kobly a ten sand si zoberiem ako určite. A ideme ďalej. Okej. Ďalší spidery. Yes. Tak to si rovno už teda nasadím a ideme ďalej. Ale to sú tu iba cave spidery. No ale sú silní. Okej. Ešte silní, chlapci. Aj sakra. Ok, ja tam si doľadím modom, nechce sa mi to ísť. To je to, strihnem. No ok, tak ja som sa rozhodol, že ten diel už ukončím, lebo ako mám veci tam ako, ktoré si pôjdem, no ale nič, a už aj tak dlhý čas. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nie dislike, samozrejme, dajte komentár, odber, a ja sa s vami lúčim a ahoj.